Viete po rusky? Nejakým spôsobom. Ja nehovorím po rusky, dokonca nerozumiem azbuke, nečítam ruských autorov a všetky svoje knihy som napísal s využitím amerických západných autorov. No nazdar! Máme tu pondelok, začal nový týždeň, horúčavy pokračujú ďalej. Na ochladenie som vám priniesol vaše, moje, naše obľúbené Lexaurín a kakao. Ďakujeme, Baranko. Dnes máme v našom nešťastí také veľké šťastie, že po celý čas nám bude Ľuboško tlmočiť do posunkovej reči. Konečne sa pre jeho nezastaviteľné ruky našlo adekvátne využitie. Poďme k prvej správe. Stríčko sa v klimatizovanej vládnej limuzíne nechal odviesť za robotníkmi. V sprievode ochránky a médií sa im pochválil so svojimi pracovnými skúsenosťami a povedal chlapom, že na nich často myslí. Čaute chlapi. Často na vás myslím. Chlapi, ja som, viete, že keď je 1. máj, tak chodím na nočné smeny, lebo chcem prejaviť nejakú mieru solidarity s ľuďmi, čo robia v noci a rozdal im zo pár nápojov, ktoré boli kúpené aj z daní tých samotných robotníkov. diaľničný úsek, kde Počúvajte, ja vás obdivujem, musím povedať teraz, že to je neuveriteľné. Urobil tlačovku, na ktorej povedal, že je všetko v poriadku a keby tu nebola minulá vláda, tak by tu bolo všetko v poriadku ešte viac. Ale potom došla vláda v rokoch 20 až 23, všetko zrušili, všetko zničili. Následne nastúpil do klimatizovanej limuzíny a odišiel. Chlapi ostali pracovať na stavbe ďalej. Opakujem, klobúk dole, hovorím to v mene celej vlády. Ja som povedal mojim ministrom, že vás prídem pozrieť aspoň na pár minút. Zlatý, to si zaslúži úprimný potlesk. Poďme ďalej. Stríčko vo svojej snahe pomôcť ľuďom ľahšie zvládnuť horúce dni nepolavil a ponúkol sa, že novinárku RTVS osvieží 100 litrami studenej vody. Ako v báznici. No normálne 100 litrov studenej vody, takto by som vystriekal hadicou, jak blázinci tú redaktorku zo slovenskej televízie. Z pochopiteľných dôvodov pani redaktorka ponuku neprijala. Stríčko svoje sklamanie z odmietnutia dal najavo svojím vlastným spôsobom. Hlupania, prepáčte zavírať, normálna hlupania. A hneď je snáď každému jasné, kto tú studenú sprchu naozaj potrebuje. Na záver dnešnej časti si ešte pustíme toto. I'm ready to fight for the last drop of my blood for survival of Europe and for their safety. A toto. A to už je na dnes všetko. Ahojte.